Vítajte u môjho druhého vlogu, alebo ako by som to povedala. Idem vás zobrať so mnou do Chorvátska. Ideme na miesto, ktoré podľa mňa možno veľa z vás pozná, možno nie, hej, ale mne to pripomína stále Taliansko, takže preto som vybrala toto miesto. Teším sa na to, lebo ja som strašne dlho nebola takto niekde, že autom na dovolenke, takže ja sa extrémne teším. Jediné, čo už ma unavuje, je to, že ja som bola vlastne ešte včera v robote, hej, totiž to je streda a ja som v útorok bola ešte v robote do 9. večer. Keď som prišla z práce, tak som absolútne nemala nič zbalené, nachystané, hej, že všetko som ešte musela robiť, umývať si hlavu, pedikúru som si urobila, manikúru som si chcela spraviť, ale ani to som nestihla reálne, hej, takže proste I'm so sorry, ale moje nechty nikdy neboli horšie. Niekedy inak neviem, že či sa hanbím, alebo sa nehambím. Neviem. Som zvedavá, že či Chorvátsko si získa moje srdce. Najlepšia tyčinka, akú som kedy mala od Prozisu, s kódom 10Jessie môžeš mať 10% zľavu. Sme tu! Akurát sme konečne zaparkovali, našli sme miesto, pretože v našom ubytku vlastne není parking, takže sme si vlastne museli parking vyriešiť sami. Marek si dal kalamare a ja som si dala picku. Dúfam, že bude dobrá. Hanbíš sa inak za mňa, keď točím, alebo už si zvykol? Celé teba, keď ješ pizzu pri Bohu. Už sme najedení, ja som otehotnela preto asi 20 minútami, jak som dojedla to jedlo. Dosť dobre to tu vyzerá inak a tam niekde proste bývame, hej. A na tú väžu sa reálne dá dostať akože hore na výhľad. A niekde tam bývame a niekde tam v ríti vzadu máme auto. Dala som si takýto celkom cute outfit. Taký, že clean girl by to chcelo byť, ale potom som tu ja. Som si zobrala zo sebou aj opätky. A ono jediné, čo tu je na hovno, je fakt iba tento úsek inak, keď si vezmeš. Lebo všade ostatne sa normálne dá chodiť. Ale tu proste ty ideš a normálne nevieš, kedy spravíš šnúru, lebo ono sa to tu naozaj šmíka. Som hovorila o tom, že to je naozaj jak v Taliansku, tak je to naozaj jak v Taliansku, hej. My sme už boli teraz na nákupiku a čakáme na taxíček, tuto vlastne, hej, boli sme tu v Lidli. Boli sme v Lidli. Nemali vôbec toľko vecí, koľko som chcela. Vlastne nemali skoro nič. Zobrali sme si taxík a ideme na ubytko. Potom ideme ešte popozerať, že v okolí, čo sa tu vlastne nachádza. Počúvajte, my sme došli podľa mňa na najkrajšiu pláž v Chorvátsku. Nádherné. Ja už som si urobila svoje raňajky, zabudol som si kúpiť škoricu. Idem sa napapať, pôjdem do fitka, ktoré je nejakých 20 minút odtiaľ. Babi, ja už som vo fitku, akorát som sa prezliekla, hej. Je tu strašne veľa ľudí, ale pozrite sa. Dosť cute. Také čistúčka to tu je. Sprška, také malička, útulné. A super je, že po každej skrinke sú proste kľúčiky. Takže bomba a držím palce. Idem tam. A proste som tu na Hyptraste a ja som na viac traste ešte nebola, ok? A to myslím smrteľne vážne. Proste toto je reálne najhorší Hyptrast, na akom som bola. Dá sa mi kýknuť, ale prečo to? Takto. Mám odcvičené, ok? Toto bol najhorší tréning v mojom živote. A ešte sem budem musieť ísť 2 razy. Ale akože všetky stavy sú tu Technogym, hej. Čert to viem, ten Hyptrast to bol, že najväčší prepadak prepadaku. A proste
Vôbec to nebolo dobré. Je tu veľa ľudí a tak, ale však dobre, no. Čo už? Fitko je vlastne v takomto gete. A tu, hej. Takže tu je to fitko. To bolo hrozné, tam sa nedalo hýbať, tam skúsi niekto bol. Omylom som jednému typkovi zobrala proste také... Takú, je proste tú typčovka, že neviem, čo to bola. Proste toto som mu zobrala, hej. Omylom, ja som nevedela, potom sme nesli škaredu povedala. No, proste to bolo hrozné. Ideme na pláž. Ale predtým si musíme dať samozrejme zmrzlinu. Ale hneď neskutočne to tu proste vyzerá. Ja sa cítim úplne jak v nejakom filme, alebo tak, ne? Tu je vlastne táto zmrzka. Keď proste prechádzame touto ulicou, nemôže sa stať, že by sme si nedali tú zmrzlinu proste odtiaľto od nich. Hello. Proste oni tu majú že neskutočné tie zmrzliny. Neskutočné. Taste. Je čokoládová dosť, ale brutálna. No. Že toto je tá pláž, OK, ale je tu dosť ľudí. Ale jak to vyzerá, strašne pekne. Ideme sa pozrieť ešte ďalej. Našli sme si spotiček. Takýto, tu sme vlastne zišli sem, hej, takže tu sme. Ideme na palacinky. Ja uvažujem buď, že Kinder Bueno, alebo obyčajná marmeláda. Majú aj nejaké hodnotenia, že proste za posledných neviem koľko rokov. To je dosť cute. Máme tu palačinky, Kinder Bueno, Raffaello a ideme sa do toho pustiť. Cukrovka. Totálne cukrovka. Rozhodli sme sa, že ideme na ďalšiu pláž, ktorá je nejakých 17 minút pešo. Takže kroky po palacinke. Na tejto pláži sme boli. Dosť to tu vyzerá tak zrúcane inak. Ale takže v pohode to bolo v rámci možností. Ale tam, kde sme boli prvýkrát, to bolo asi najlepšie. Kamoši, my sme to včera trošku prehnali. A kapanek sme sa spálili viac, ako by sme to potrebovali. Dneska musíme si vymysleť taký program, ktorý nebude úplne na priamom slnku. Takže pôjdeme dneska do Puly, do mesta, pôjdeme si pozrieť Koloseum, pôjdeme si pozrieť nejaké tam tie uličky. Tak, povedala, Ježiši Kriste. A teraz si idem urobiť vajíčka, praženicu si spravím a nemám chuť už na sladké raňajky. Tam je totálne ospravedlňujem sa za môj výraz a za môj slovník. Ale proste my sme asi tak strašne sa včera prehriali a spálili, akože môžete vidieť, hej, a takéto mám vlastne celú ľavú stranu. Aj toto brucho extrém proste zle, mám cute outfit. A ideme si iba do lekárne pre nejaký krém a zobrať si nejaké jedlo a asi pôjdeme späť na izbu, pretože mne je strašne zle. No, kamoši, ja si myslím, že celkom rozdiel od poobedia. Už máme večer a dali sme sa trochu dokopy. Trošku sme si oddychli, dali sme si chill, boli sme si kúpiť nejaké proste veci na tie spáleniny a tak. A je to akože o dosť lepšie, ako to bolo. A ideme sa teraz prejsť, ideme kúsok von. Pozrite, kde sme. Bože, tu je to také pekné. Počkaj. Wow. Nádherné. Milujem Chorvátsko, OFC. Strašne sa chceme dostať niekde, kde bude strašne pekný západ slnka. A ja si myslím, že sme našli to práve miesto.
city girl v Chorvátsku s pivom v plastovom poháru. Bonjour! Ideme na obed do tohto virálneho podniku. Mňam, ľudia, ja už som to do toho kúsla. Ukáž, môžem? Aha. Toto je, že najviac naložený burger. Práve som bola na najlepšom burgeri môjho života. Akože každý, kto tu budete, oni majú aj v iných mestách v Chorvátsku inak pobočky. Navštívte to, pretože to proste potrebuješ zažiť. Mám tu menšiu dilemu a to je to, že ja proste neviem, čo si mám oblečť. Ja by som si chcela dať aj tieto šaty, hej, ale zároveň si chcem dať aj asi tieto šaty a zároveň som si chcela dať aj také žlté šaty. Tak ja vôbec neviem, že aké šaty si mám dať. Že či si mám dať tieto, alebo si mám dať tie rúžové. Dajte vedieť, že ktoré by ste si vybrali vy. Ale ja som asi za tieto dnes. Ideme na drink, ideme pokúkať zase nejaké obchody. Došli sme sem do takéhoto baru, vôbec neviem, či ma je počuť, ale idem si dať piňa koladu. Pozrite si, aký ja mám pekný drink. S tým si idem spraviť hneď fotky. Dajme si test drinkov. Chcem? Ja. Ale pila som už aj lepšiu piňa koladu. A Marek má nejaký extrém. Oni tu hrajú úplne super hudbu a ja proste úplne si chcem ísť tancovať, ale asi by som bola jediná, ktorá by tu tancovala a na to mám asi ešte dosť veľkú hanbu. Ale proste ono je to tu úplne super, úplne sem chodia ľudia, úplne ja chcem ísť tancovať, chápeš? A už mi chutí aj tá pinča. Už mi chutí, už je dobre, zahrali mi Bad Bunnyho a už je všetko v poriadku, už je všetko na poriadku. Dobré ránko vám prajem všetkým, máme tu ďalší deň. Outfit na pláž. Dneska mám podľa mňa najkrajší outfit na pláž, aký som mala za všetky tieto dni a strašne som happy. Ideme do najlepšej, vraj teda najlepšej talianskej reštaurácii tu v Rovine. Jaštyrka, babetko. Už sme v reštike, al dente sa to volá. Tu oné, limetky. To je... Yes. Mňam. Ja už som taká hladná. Tebe je zle. Ja si myslím, že toto hovorí za všetko a nebudem sa k tomu vyjadrovať.
Pozrite sa, už som si dala aj tie šaty, nad ktorými som uvažovala, že či si ich mám dať, alebo si ich nemám dať. Tak prišiel aj na ne vlastne čas. Akorát kráčame do Lidla, ktorý máme tak asi 25 minút cesty. A ideme si nakúpiť veci na piknik. Krásne, dobré ránko vám prajem všetkým. Som si vás chcela niekam položiť, lebo mňa to nebaví držať. Máme taký program dneska, že pôjdeme do mesta. OK. Pôjdeme pozrieť Koloseum, nejaké uličky, samozrejme si spravím nejaké fotky a teda. Potom pôjdeme na takú Verdula sa to volá nejako, Verdula Canyon alebo také niečo. Už nám pomaličky vykúka aj slniečko a už sme v aute a ideme na ceste do Puli. Konečne sme zaparkovali, akože vystriedali sme dve parkoviska tu na tomto, už ani rozprávať neviem. Tu na tomto sme boli 2 razy, potom ešte na jednom sme boli, ono to tu je akože extrémne náročné nájsť jedno parkovacie miesto a teraz sme už konečne našli a najhoršie tuto na tomto konkrétnom, ja vám aj dám lokáciu toho, že na akom sme, je to nejakých 10-12 minút od arény, hej, a vlastne tam dole, keď pôjdeme, tak tam sa nachádza ten amfiteáter a teda, hej, ale tu môžete byť maximálne 2 hodiny zaparkovaní. Takže viacej sa to nedá sa ani kúpiť na viac lístok, na viac hodín, takže iba na 2 hodiny. Je tu, že aprikot alebo mixed berry. Chceme kávu? Tu cappuccino. Takže ja som si dala maximálne nudnú palacinku, lebo podľa mňa strašne veľa ľudí si to tu vie, že prešpekuluje. Že hej, to si tu zaškne toto, ale ja som si dala iba s džemom a Marek si dal waflu. Normálne, akože mala som už aj lepšiu. Už tu mám svoju palancinku. Akože toľko džemu tam dala, že dovidenia. Táto je lepšia. Ale... strašne sladká. Koľko tu dala toho džemu? Tak toto došlo Marekovi, prosím pekne, okej. No, takže práve som prekonala glykemický šok. Kde to? Wow, ale tu je to jaké pekné, že? Hej, tam je ten kaňon, tam pôjdeme. Jak sa tu dostaneme dole? Tu je dosť taká trasa. Takáto trasa na hovno. Ideme sa tam nejak dostať. Prosím pekne, pozrite, kde sme. OK, toto všetko sme museli zdolať. Aha. To je nádherné. Ja som sa dotkla tej medúzy. No, trošku sme sa okúpali, ale ideme na tú pláž, na ktorú sme chceli ísť najviac pôvodne. Našli sme takýto spot na skalách. Tam je takéto ikonické skákanie do vody. A my si to ideme užívať tu na pláži. Boli sme v tej vode, ale vôbec sa nám tu nepáči, proste akože ono je to pekné, ale my sme si tak zvykli na tú našu pláž, že proste tu nám není úplne príjemne, není nám tu vôbec komfortne a nám sa viacej páči na tej našej pláži, na ktorú chodievame. Takže teraz polemizujeme o tom, že či máme ísť na tú našu pláž, alebo
Alebo že čo vlastne máme robiť. Zastavili sme na pumpe a počúvajte, kúpila som si Red Bull Sudači Lime. Ja som oficiálne lepší Red Bull nepila. Ako môžete vidieť, tak my sme vlastne späť na našej pláži. My sme sa sem vrátili na západ slnka a inak hen tu je karab. A ja som ideme si to tu ešte naplno užiť, túto pláž.